Chcete udržať váš domov čistý a nestráviť tým veľa času? Potom je vašou jasnou voľbou ľahký a kompaktný vysávač od Gorenie. V tomto vysávači máte hneď dvoch pomocníkov, ručný a vertikálny vysávač v jednom. Vertikálny vysávač udrží vašu podlahu čistú, zatiaľ čo oddeliteľný ručný vysávač vyčistí povrchy ako napríklad stôl či police. Nemusíte sa starať o žiadne káble. Vysávač sa dobíja z dobíjacích batérií. Jedno nabitie batérií vystačí až na 40 minút nepretržitého vysávania. Teda máte k dispozícii všetko, čo potrebujete na okamžité vyčistenie bytu od neporiadku. Elegantný dizajn vysávača sa hodí do akéhokoľvek interiéru, takže si ho môžete pokojne nechať aj vystavený vonku. Nezaberie veľa miesta, takže ho nemusíte nikam odkladať. Vašim nenahraditeľným pomocníkom pri vysávaní peria, nitiek či vlasov z koberca sa stane turbokefa. Vysávač je vybavený motorovým mikrofiltrom a HEPA filtrom. Táto dvojitá filtrácia udržuje vzduch čistý aj od tých najmenších častíc. A až budú filtre špinavé, stačí ich jednoducho opláchnuť vodou, usušiť ich a umiestniť späť. Vysávač obsahuje ochranný zberač prachu v podobe špeciálneho kontajnera, ktorý zaistí maximálnu čistotu, pretože všetky nečistoty, prach a malé čiastočky zostanú vo vnútri. Kontajner ľahko vyčistíte bez akéhokoľvek prášenia okolo. Veľkou výhodou tohoto vysávača je jeho tichá prevádzka. Aj keď potrebujete upratať skoro ráno, nemusíte sa báť, že by ste niekoho zobudili. Navyše vďaka gumovým kolieskam sa pohybuje ticho a nepoškriabe vašu podlahu.